keby sa vám naskytla príležitosť odcestovať za prácou do zahraničia, išli by ste, neváhali by ste? No do zahraničia neviem. Lebo ste už boli raz v živote párkrát v zahraničí pracovať? Len v Českej republike. A... Čo ste tam robili? Výroba plastov pre nemecké automobilky. Uh-huh. A prečo ste sa rozhodli ísť do Čiech a neostať tu na Slovensku? Čo vás tedy ťahalo, motivovalo za tou prácou? No teraz som si zase tu našiel, v Žarnovici. Uh-huh. Takže je lepšie, keď má človek doma prácu a nemusí sa nikde sťahovať za robotou? No, tak lepšie. Uh-huh. A čo myslíte, prečo tí mladí odchádzajú za prácou do zahraničia čoraz viac? Kvôli platom asi. Takže tie platy sú asi neporovnateľne vyššie v zahraničí ako u nás. Tak to sú. Uh-huh. Aj tam, kde som ja pracoval, tak veľa ľudí odišlo do druhých, do zahraničia, lebo tam okolo, ja neviem, dosť, okolo 1300 eur zarábajú, že. Uh-huh. Ja som nebol, tak neviem, ale to som počul len. Uh-huh. A máte známych kamarátov, ktorí napríklad sa už odsťahovali do zahraničia a ostali tam žiť? Tak málo. Viacej, čo odišlo. A nevrátili by sa už naspäť, zostali v zahraničí aj teda natrvalo? A jedného, čo poznám, tak ten sa aj ten bol vo Francúzsku, vrátil sa a začal tu podnikať, ale ja neviem, behom roka alebo skrachoval. Nemal odbyt. Neviem. A vrátil sa potom do Francúzska. A už teraz... Už by sa nevrátil sem. Tak má takúto skúsenosť, takú negatívnu vlastne. Keby ste mali možnosť ísť za prácou do zahraničia, odišli by ste si zarobiť do zahraničia možno na dlhšiu dobu? Ja už som starý na to. Ja som bol na týždňovkách, takže určite nie. Takže ste neboli ste ešte v zahraničí za prácou? Nie. A vy, aký by bol váš názor? Tak to už mladší využívajú, ale jasná vec, že my už máme odrastené deti a možno keby bola nejaká taká možnosť nejakej práce, ale zákonite len dvaja. Uh-huh. Čiže by ste nenechali manžela? Bez manžela. Ja by som nešla bez manžela. No. A čo myslíte? Poriadko, hej. Čo myslíte, prečo tí mladí utekajú do zahraničia? Je to nedostatkom pracovných príležitostí, alebo čím to je? Tak príležitosti je tu dosť, len není to zaplatená tá robota u nás. Takže idú radšej za väčšími peniazmi. Keby sa naskytla taká príležitosť a možnosť teraz pre obidvoch odsťahovať sa za prácou do zahraničia, išli by ste do toho? Možno na dlhšie? Už asi nie. Ja som taký domaset. Takže sa nestalo, že ste bola, kedy dávnejšie boli na nejakú brigádku pracovať za hranicou? To som bola aj na 2 mesiace. Ale... Čo ste robili? Prezraďte. Nie, to zo školy, ešte zo zdravotky na celé prázdniny sme chodili. Uh-huh. Čerešne obrať višňa, tak makali sme. Tu sa spýta mladého muža, keby sa naskytla príležitosť odísť za prácou do zahraničia na dlhšie, opustiť rodinu, kamarátov, išli by ste? Neviem, možno by som to išiel vyskúšať. Čo také by si išiel tam robiť, teda tykamikam? Neviem, ťažko povedať, čo by prišla, aká možnosť, ale možno keby som mal takú možnosť, tak by som možno išiel. Čo si myslíte, čo tých mladých ťahá do zahraničia za tou prácou? Peniaze. Na Slovensku nemáme žiadne príležitosti? A tak asi oveľa menej. Určite je to zahraničie pre nich len kvôli peniazom. Tak čo tu, za pár euro miniete na žitie a oblečenie, zábava. Takže asi tak. Ak by sa vyskytla možnosť odísť za prácou do zahraničia a zostať tam dlhšie, využili by ste takúto príležitosť? No už, keďže mám svoje rôčky, už tak asi veľmi nie teraz. A ste boli niekedy v zahraničí len tak privyrobiť, zapracovať? Nie, nemal som takú možnosť, nie. Ani, nelákalo ma to nikdy. Nejako. A čo myslíte, je na Slovensku dostatok pracovných príležitostí, ale aj napriek tomu mladí chodia do zahraničia? Čo si o tom myslíte vy? A tak preto ste dosť, ale si myslím, za lepší zárobok možno majú, možno sa tam možno oplatniť, reč sa tam naučia, alebo vedia, čo asi robia, prečo. Skúsiť niečo nové, majú možnosti, tak cestujú a asi zarobia. A keby vaše dieťa napríklad povedalo, že ja sa idem odsťahovať do zahraničia, uvidíme sa o 5 rokov, čo by ste na to povedali? No keďže ja deti nemám, tak neviem, ale tak asi tak skúsi, jasné, tak potom možno na to príde, že môže to dobre, môže zle, z vlastnej skúsenosti, ťažko je mu to asi teoreticky radiešie, k tomu, keď ja som sám nikde nebol, tak asi tak by mu vyskúšať, treba všetko vyskúšať. Teba sa to ešte netýka, ale raz budeš pracovať, no a keby si mal možnosť odísť do zahraničia pracovať, išiel by si, neváhal by si? Išiel by som. Aj keby si tu musel nechať kamarátov, rodinu, aj tak by si išiel? Išiel. A prečo? Tak chcel by som mať peniaze a potom by som sa takedy vrátil. Čiže máš pocit, že zahraničí sú lepšie podmienky? Aj hej. A je nejaká práca, ktorá by ťa bavila? Tak áno.
Povedz, čo také? Kuchár. Tak to je celkom zahraničí taká dobrá práca, tam je dobre platená. Áno. Takže keď bude taká možnosť, nebudeš váhať a odcestuješ. Jasné. Aj na dlhšiu dobu. Aj. Ale potom sa vrátiš, či ostaneš? Vrátim sa.